V poriadku. 400 tisíc eur, to už je takého, že pol milióna. To je neuveriteľné. To je šialená suma, to je naozaj, naozaj je to extrém. Tak nech niekomu pomôžu. Jedným slovom Majla. Poprosím ťa, milá Vierka, krstné meno a mesto. Bydlisko. Zuzana. Je to Zuzana? Zuzana, všetky Zuzany zdúpneli, husia koža, komplet všetky Zuzany, ktoré len nedávno oslavili svoje meniny. Držia svoj mobil v ruke, Zuzany. Z Prešova Solivaru. Zuzana Solivar. 400. Tak chcem pocit držať 400 tisíc eur. A vy, ktorí nás sledujete od začiatku, viete, čo teraz beží. Ak by mohla nejakých pár tisíc, by sa nám zišlo. Áno, milá Zuzka zo Solivaru. Ale toto kedy, keď nie teraz, myslím áno, si, že... Áno, v tejto šťastnej ruke nejakých 5-10 tisíc by sa mohlo ujsť aspoň, nie? Presne tak, vďaka Vierkinej pravici Zuzka z Prešova si prilepší o 400 tisíc eur. No, nekrič hop, nekrič hop, dobre, vieme, ešte... ako to bolo doteraz. Doposiaľ sa nám nepodarilo. Čakáme na náš notársky tím, aby nám dal pokyn, že môžeme vytočiť Zuzku do Prešova. Je to OK, je to overené, to je pokyn nášho notárskeho tímu. Znamená to, že sa pokúšame spojiť opäť s touto osobou. Zuzka, Solivar, prosím ťa pekne, 400 tisíc. 400 litrov, Buď Zuzka. Taká dobrá. Máš 20 sekúnd na to, aby si zdvihla to. My sme si už s tebou aj potýkali, už máme taký pocit, že k sebe patríme, že môžeme aj prísť Zuzke na chodičky. Zuzke 10, nám aspoň na kávu. Ako počujete, Zuzke to zvoní. A ako vidíte, Zuzka má už len 15 Áno. Sekund. Dobrý večer, je tam Zuzka. Zuzka z Prešova? Áno. Zuzka zo Solivaru? Z Prešova. Zuzka, vieš, kto ti telefonuje? Áno. Ja som si dovolil hneď tykať, lebo som v rozrušení. Neprekáža? Hej, pôjde. Pôjde, dobre. Zuzka, ahoj. Je tu s nami, ja tu s nami aj Vierka Mrázová. Ja som tiež Vierka, ja som teda Vera, ale aj Vierka. Vierka Mrázová ťa vyžrebovala. Vieš, o koľko peňazí teraz ide? Áno, áno. O koľko? Sledujem. O koľko? O 400 tisíc. Ty znieš, že si pri tom kávu miešaš. Nepôjdem. 400, áno, 400. 400 tisíc. A vieš, čo sa, milá Zuzka, musí stať na to, aby tých 400 tisíc išlo tebe do Prešova? Áno, musím povedať heslo. Musíš povedať to heslo a poprosíme ťa, aby si ho povedala do 20 sekúnd. Odpočítavame teraz. Teraz, poď. Áno, pozerám cez internet, čiže mám trošku taký lag. Nerob. 12 sekúnd, povedz heslo. Zuzka, heslo. Heslo. Hej, mám... Zuzka. Sa mi neskoro zobrazuje na internete. Lebo nemám televízor, mám len internet. Zdravé Slovensko. Zdravé Slovensko. To nemyslíš vážne, Zuzka. Zuzka, 1000 eur. To nemyslíš vážne. Zuzka, ja zdravé ti... Slovensko. Ja ti poviem zdravé, len jednu vec. Zdravé. A to je, že si jeho. Práve zdravé si prišla Slovensko. O 400 tisíc eur. Si jeho. Co ti poviem? Slovensko bude zdravé, keď sa dá 60% zaočkovať. To je jedna vec. Sme radi, že ty si sa, Zuzka, zaočkovať dala, že si sa dala zaregistrovať, ale... Toto sú situácie, na ktoré sa nedá nejakým spôsobom pripraviť. A myslím si, že ten hovor v tejto chvíli asi ukončíme. Mysleli sme si, že výhra je doma už. Ja som si myslela, že výhra už je doma u Zuzky v Prešove. Počkajte, mne sa zobrazuje. To je hrozné. Je to, je to. Je to, ale teraz čo, niekto pol milióna?